Koniec druhej chapter nastane skôr, ako sme očakávali. A to z dôvodu plánu kráľovny, ktorá chce zničiť celý Fortnite ostrov. Na druhej strane, doktorka Sloanová začala skúmať mimozemskú technológiu, ktorá má súvisť s modrou kockou a dokázala by zabrániť plánu kráľovny. Nové informácie nám potvrdili, že toto všetko sa deje kvôli záverečnému súboju medzi Foundation, Cube Queen a doktorkou Sloanovou. Nezáleží, kto vyhrá, pretože v každom prípade to môže byť koniec chapter 2. Tak, ako ju poznáme. Niekoľko live eventov, tajné zmeny na mape, questy, voiceliny nám pomaly odhaľujú chapter 3. A verte mi, všetko je so všetkým prepojené. Koniec chapter 2 sa blíži a s ňou sa nám vráti čierna diera a to už v decembri. No poďme sa zatiaľ pozrieť na všetko, čo vieme. Možno si hovoríte, že chapter 3 nám príde až o dve sezóny. No čo keď ti poviem, že už táto season je tá posledná. Fortnite nám postupne dáva napovedy, ktoré o tom jasne hovoria. Poďme sa pozrieť na skiny, ktoré nám prišli. Najdôležitejšie je samozrejme Cube Queen set. Napríklad Backblink má popisok Dochádza vám čas. A popisok u Pickaxu zase hovorí o zmiznutí ostrova. No najzaujímavejší popisok má loading screen a to nič tu nezostane. Taktiež tu máme aj emot Page Turner, ktorý hovorí už len sekundu, už som skoro na konci chapter. Samozrejme to nemusí znamenať koniec chapter, no máme aj ďalšie dôkazy. Minulý mesiac mal Donald Mustard banner na Twitteri v podobe záhadného pohľadu na Zero Point. Donald takto podobne líkoval aj Season 7, takže nemusí to byť náhoda. No ale keď sa bavíme o začiatku Chapter 3, no náš najväčší dôkaz je Live Event, ktorý veľkolepo zakončí Chapter 2. Vieme, že sa vráti čierna diera, no na to, aby sme to všetko pochopili, sa musíme vrátiť o niekoľko rokov dozadu. Tam, kde sa to všetko začalo. Potvrdilo sa, že Zero Point spôsobil veľký tresk a vytvoril vesmír s neskutočne veľa dimenziami a realitami. V strede toho všetkého bola reality Zero, čiže Fortnite mapa. Toto je domov Zero Pointu, ktorý bol vytvorený kvôli jedinej veci. A to ochrániť Zero Point pred rôznymi hrozbami. A skoro to vyšlo. Skoro. No skupinka známa menom Imagine Order sa dozvedela o Zero Pointe a rozhodli sa prísť na ostrov. Začali stavať tajné pozemné základne, taktiež nazývané bunkre. Pomocou nich vieme, že energie Zero Pointu vytvorili loop. Miesto, v ktorom sa každý snaží nájsť a dostať každých 22 minút, než sa mapa resetne. Taktiež túto energiu používali na ovládanie realít a pomocou nej zmenili osud. No najhlavnejší dôvod bol to, že to používali na cestovanie. No naskytlo sa pár hrozieb, ktoré sa našli a snažili sa dostať k Zero Pointu. Napríklad ako príšera alebo samotný Kevin. Kevin bol poslaný na ostrov z jediného dôvodu, rozdeliť mapu a zničiť ju pomocou výbuchu Zero Pointu. A skoro sa to podarilo, pretože počas eventu sme boli poslaní na naozaj divné miesto. No, čo ste určite nevedeli, bolo to, že miesto toho je to v skutočnosti vnútro Zero Pointu. My poznáme Zero Point ako modrý orb, no v skutočnosti je to len schránka. Táto divne vyzerajúca dimenzia je vo vnútri tej schránky a v strede sa nachádza skutočný Zero Point. Ten sme už mohli vidieť pri Galactusovi. V 8. sezóne sme ho mohli vidieť v akomsi trezore, ktorý ho chránil. Na stole sme taktiež mohli vidieť masku nejakej osoby, ktorá sa javí veľmi podstatná v tomto príbehu. Volá sa Singularity. Tu taktiež Donald Mustard tweetl. No bola o dosť dôležitejšia, ako sme si mysleli. A my už vieme prečo. Ak ste dávali pozor, tak som spomínal, že má niečo spoločné so Zero Pointom. A kto ešte má súvisť so Zero Pointom? Imagine Order. Je možné, že pracuje pre nich, no poďme ešte hlbšie. Ak sa pozriete na jej armor, vyzerá veľmi podobne ako Armor Paradigm. Tá je totiž súčasťou The Seven. Ako sme sa už dozvedeli, ten armor ich ochraňuje pred efektami loopu. Preto majú tieto brnenia, aby sa im neresetovala pamäť. Ich cieľom je dostať sa do Zero Point a pomocou Imagine Order naspäť k The Seven. No teraz dávajte pozor. Popisok pri Paradigm znie, jej vernosť je neznáma. Takže to môže byť dvojitý agent, ktorý zbiera informácie, takže povedzme si, že je jediná z The Seven, ktorá má logo na jej outfite. Takže to kľudne môže byť Singularity, len zbiera informácie, aby dostali Zero Point naspäť k sebe. Myslím si, že bude hrať veľkú rolu v chapter 3. Taktiež na ňu nezabudnite. Už sme hovorili o IO, The Seven a o Lupe. No a to ešte len začína. Kopcom chapter sa stal Zero Point veľmi nekontrolovateľný a hraničilo to so zničením celého vesmíru. The Seven museli zasiahnuť. Jediný spôsob, ako to celé zachrániť, bolo dostať sa k Zero Pointu do deštruktívneho stavu a tak sa aj stalo. Vtiahlo to do seba všetko, čo kedy existovalo a na dva dni neexistovalo nič.
Po dvoch dňoch vznikla chapter 2. Všetko, čo bolo v chapter 1, sa dalo do chapter 2, no v kompletne inom stave. Dosť sa toho zmenilo, napríklad Imagine Order museli čeliť dvojitým agentom ako Midas či Jonesy a taktiež začala vojna medzi The Seven a Imagine Order. Vodca The Seven, taktiež známy ako Foundation, sa dostal na ostrov pomocou Jonesyho v 6. sezóne. Obaja súhlasili, že zachránia Zero Point pred explóziou. A to tak, že Foundation uzavrelo Zero Point do The Spire, aby sa Zero Point doliečil. Za výmenu toho, že Jonesy privedie záhadnú postavu menom Gina a aj ostatné sestry. Po tejto dohode sa Foundation spolu s Jonesym uväznili v orbe, či v lúpu. Na to v zápätí prišla mimozemská invázia a doktorka Sloanová spolu s jej armádou museli čeliť najnebezpečnejšiemu nepriateľovi zatiaľ. Last Reality. 7. sezóna sa javila v téme mimozemskej invázie. Chimera zaútočila na ostrov spolu s Mothership s cieľom zničiť Imagine Order a zničiť Reality Zero navždy. Rozbitím The Spire Foundation padol do oceánu a Mothership rozdeľovala mapu na malé kúsky. No doktorka Sloanová ich prečítala, umiestnila bomby pod Cornier Corps a tak dostala bomby do Mothership. Počas Operation Skyfire sme sa dostali do Mothership, kde sme mali zničiť Last Reality. No doktorka Sloanová ich trocha podcenila. Chimera nebol hlavný nepriateľ a nepracoval na Mothership sám. A tu sa dostávame ku Cube Queene. Tá používala armádu kociek na poháňanie Mothership. No doktorka Sloanová odpalila loď a kocky zbombardovali ostrov. V sezóne 8 sa dozvieme, že celý tento plán kráľovnej vychádza. Medzitým sa doktorka Sloanová presunula do svojej tajnej základne, ktorá je určená len pre prípad núdze a je na ostrove už od samého začiatku. Tam totiž skúma mimozemské zariadenia, ktoré doteraz prevážala. Počas toho, ako ich prevážala, Cube Queene vytvárala ďalšie a ďalšie kocky a navigovala ich k sebe, aby vytvorili novú lokáciu The Converts. Tá sa zatiaľ nachádza v bubline a každým dňom sa stáva silnejšou. Pomocou svojej sily vytvára Sideways spolu s monštrami, ktoré majú otočiť a útočiť na ostrov. No, má to aj svoju slabinu. Monštra totiž nemôžu odísť zo Sidewayu, pretože pri prvom kontakte s okolitým svetom zmiznú. No na ostrove je ešte jedna kocka, ktorá sa ešte ani raz nepohla. Modrá kocka, ktorá má meno Levin. Tu sme zmenili počas eventu Operation Skyfire. Teraz nám chýba už len posledná vec do skladačky. Foundation. Toho sme mohli vidieť na dne oceánu. No nedávno sa dostal z oceána. No môžeme si všimnúť, že sa zobudil v inej realite. A to v Gotham City. Tam totiž Foundation vyrozprával všetko o Zero Pointe. O Imagine Order, ktorá si hrá s ľudskými životami a hrozí kolaps celého vesmíru. Portál medzi realitami sa nazýva Pure Portal, ktorý sme mohli vidieť v sezóne 5, pomocou ktorého prišli Huntery do hry. IO sa naučili takéto portály vytvárať. Nazvali ich Sideway portály. Nemýlte si ich s tými, čo vytvára Cube Queene. Toto sú rifty, ktoré sa dajú vytvárať, aj keď Zero Point nepracuje správne. Podobným príkladom je aj rift, ktorý otvoril Visitor počas fightu medzi Foundationom a Jokerom. Foundation povedal extrémne podstatnú vec, že momentálne žije so svojím najväčším strachom. A to preto, pretože Zero Point sa nachádza v rukách Gino, či je Gino. Áno, počuješ správne. Jedno z najväčších tajomstiev Fortnite je odhalené. Gina je veliteľom Imagine Order a pravdepodobne to bude muž, ktorý si podáva ruku s doktorkou Sloanovou. No kto sú potom sestry? Keďže Gino je veliteľom Imagine Order, je možné, že doktorka Sloanová je jedna zo sestier. Ak sa pozrieme na jej armor, môžeme vidieť symbol, taktiež aj jej bodyguardi majú rovnaký symbol. Tento symbol sa tiež nachádza aj na logu Imagine Order. Ostáva nám otázka, kde sú ostatné sestry? Snad nám to ukáže včas. V komikse Batman uzavrel Rift, uväznil tak Foundationa, cieľom Foundationa je nájsť Jonesyho, ktorý sa zasekol v lúpe, aby mu previedol Gino a sestry a nadobro zrušil Imagine Order. No momentálne majú o dosť väčší problém. To nás privádza ku live eventu koncom chapter 2. Cube Queene je momentálne v ochrannej bubline a ako už vieme, monštra nemôžu ísť mimo Sideway. Jej plán je premeniť The Convents na obrovskú pyramídu, z ktorej bude schopná obklopiť celú Fortnite mapu Sidewayom. Prinesie to neskutočne veľa monštier. Celá mapa sa zmení na bojsko medzi Cube Queene a Imagine Order a to bude epické zakončenie chapter 2. My si myslíme, že našou jedinou šancou je použiť modrú kocku a prekaziť tak plány kráľovnej. No možno Foundation dostane kráľovnú skôr ako my. Hoci čo sa stane, bude to mať extrémne následky na mapu. Takže sa máš na čo tešiť. Ja dúfam, že sa ti toto videjko páčilo, pretože toto už je pre dnešné videjko všetko. V prípade, že sa ti páčilo, určite zanechaj like a hlavne odber. Pretože sa snažíme dosiahnuť 100 000 a s každým vašim odberom
tónom sme o krok bližšie. Pokiaľ by si ma chcel podporiť trošku viac, môžeš zabehnúť na stránku kokos.btf a zobrať si niečo na seba. Plánujeme čoskoro aj podložky, preto určite si nezabudni pozrieť stránku. A keby si sa chcel pozrieť na originál tvorcu tohto videjka, je to prvý odkaz v popisku a je to videjko o Top 5 Gaming. Ja ti neskutočne ďakujem, že toto videjko dopozeral až sem a snáď sa stretneme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj.